sme získali v útočnom pásme. Aktívne napadanie sa teraz našim vyplatilo. A že by to vyšlo takýmto spôsobom, áno. Kusela. Na modrej čiare Honka Hejmo, jeho nahodenie. Na ľavej strane mal ešte postaveného tu Ominena, teraz priestor, ktorý sa otvára na druhej strane, možnosť ísť do prečíslenia. 2 proti 1, fenomenálna akcia. Že by sme to teraz mohli zopakovať, sledujte túto palebnú pozíciu. Domonkos ešte na 2-krát to môže vyskúšať a darí sa to. Pekná kombinácia našich. Od Púroka-Púk posunutý do rohu, prichádza zakončenie a z ničoho. David z Kožepa svojím druhým gólom v zápase. My sme ale teraz dokázali, že vieme byť adekvátnym súperom aj pre týmy, ktoré nie sú. Teraz ale môžeme ísť do rýchleho protiútoku. Víme, čo vymyslí Lipovský. Pardon, je to Potočka. Lipovský mu teraz prichádza na výpomoc práve k mantinelu. A to sa vyplatilo. Fenomenálna akcia, strela z prvej. A zajtrajších zápasov, ktoré sú na programe, ten náš teda konkrétne je na programe o 16. hodine a uzavrie ten program, ktorý sa na zimnom štadióne v Považskej Bystrici. Teraz správne odhadnutá situácia a Fíni znižujú na 3-5. Ale vzhľadom na tie mládežnícke pravidlá, alebo pravidlá pre mládežnícke kategórie IHF, musia mať brankári týchto nižších vekových kategórií na sebe masku, aj keď nie sú aktuálne. Tu Ominen, rýchla kombinácia, pozor na túto situáciu, Jaroš teraz podržal. Môžeme ísť ale na druhú stranu a ohroziť aj brankára Nieminena a to sa nám darí.